3. apríla sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnila slávnostná prezentácia najnovšej knihy Holíčana Ferrara Jeca. Ide už o jeho 11. literárne dielo, ktoré nazval René, Richard, ja a Rudolf. Ja som čerpal námet na túto knihu od bežných ľudí. Tak, ako to v živote chodí, proste. A ja som tieto niektoré inšpirácie, námety od týchto ľudí použil do svojho deja. Tentokrát ide o tragikomické dielo. Je to román, v ktorom ako sa rozoberajú tieto vzťahy rodinné, príbuzné, a kde sa odvíjajú aj vlastnosti a charakter týchto ľudí, postav hlavných. Na oficiálnu prezentáciu zavítali okrem autorových príbuzných a známych aj všetci traja najvyšší predstavitelia mesta Holíč. Primátor sa zhostil milej úlohy a spolu s tvorcom knihy uviedol jeho najnovšie dielo do života posypaním zrnkami korenia. Už to raz tohto aktu zúčastnil, bolo to pred 9 rokmi a povedal som si, keď on má aj trošku vzťah literatúre a podporuje literátov, tak prečo nie? V autorovom podaní si prítomní mohli vypočuť krátky úryvok z prezentovanej knihy, ktorá po tej predchádzajúcej vychádza s odstupom 2 rokov. Kniha v prvom rade pojednáva o príbuzenských vzťahoch, o moci peňazí a o lákavej zahraničnej ponuke. Je to skoro také, bych povedal, o trošku odľahčené, ale dej sa bude postupne stupňovať, až bude dosť napínavý, až do nečakaného rozuzlenia. Podujatie spestrili hudobné vstupy v podaní tria Walter Bartoš, Pavol Hrnčirík, Miroslav Mikeska. Program obohatil aj rozhovor organizátorky Silvie Lukovičovej s tvorcom prezentovaného diela i neodmysliteľná autogramiáda. Ferovi Rajecovi na záver zaželajme, aby si aj jeho najnovšia kniha získala množstvo čitateľov a našla si svoje miesto v knihovničkách milovníkov literatúry.